Tak týmto zápasom sme zabezpečili postup do baráže v Extraligu, kde postupuje 6 alebo zostupuje 6 mužstiev z Extraligy a 2 prvoligové manšafty. Ako sa nám podarí to účinkovanie, to je pre nás zatiaľ ťažké predpovedať, ale budúci rok sa Extraliga zužuje, to znamená, že tá pozícia nie je jednoduchá. Hrá sa o 8 družstiev, hrá o 4 postupové miesta. My práve všetkým tam ideme naberať skúsenosti a bereme to ako odmenu za celosezónne úsilie, za to, že pred pár sezónami tu vôbec juniorka ako družstvo vznikla. To znamená, že pre nás bude každý jeden bod a každé jedno víťazstvo bude úspechom. Ako náhle sa nám podarí byť sa o horné priečky, tak to budeme brať ako nejaký nadštandard v tých našich cieľoch a veľmi radi by sme to zažili a dúfam, že nás ľudia prídu podporiť a budeme mať všetci z toho radosť, že bavíme ľudí a učíme sa nové veci.